Ďakujem pekne. Ja teraz poprosím Vladimíra Tóta, keby sa k nám pripojil na pódiu. Ja som ho včera predstavovala. Pracuje pre ministerstvo dopravy a výstavby a regionálneho rozvoja, ak som to správne povedala. A to, čo je dôležité, je povedať, že miluje dáta, vizualizácie, interpretáciu dát a teraz bude mať príležitosť vyjadriť sa k prímeskej osobnej, verejnej doprave, kedy je efektívna, kedy nie. Tam je, nech sa páči. Mike. Ďakujem pekne za predstavenie. Ten názov je troška iný, ministerstva. Je to Ministerstvo dopravy a výstavby. Tak je to. Ale ten názov sa mýlil dosť často, takže je úplne normálne, že človek si to nezapamätá. Tak ja by som vám dneska niečo povedal o udržateľnej doprave v prímestských oblastiach. Bude to skôr o verejnej doprave, nie o cyklodoprave, ale samozrejme cyklodoprava je doprava poslednej míle, ktorá má význam aj v týchto riedko osídlených oblastiach. Na úvod možno... Také základné rozdelenie dopravcov, ktoré na Slovensku máme, je to len na ten účel, aby sme pochopili, že kto má aké záujmy. Máme dopravcov komerčných, ktorí podnikajú na vlastné riziko, to znamená, že to povedzme nejaký dopravca, ktorý má autobusy a jeho cieľom je mať viac klientov, pretože viac klientov znamená väčšie tržby a väčšie tržby znamenajú väčší zisk. No a potom sú dopravce vo verejnom záujme, ktorí vykonávajú tzv. Objednávku verejnej správy, to znamená v prípade štátu, je to železničná doprava, v prípade samosprávneho kraja je to autobusová doprava, v prípade mesta je to MHDčka. A táto doprava je vykonávaná nie s cieľom zisku, pretože ten zisk má ten dopravca viac menej garantovaný tým, že vykonáva tú svoju službu, ale cieľom je, aby tá samospráva získala čo viac užívateľov, pretože viac užívateľov v prímestskej doprave znamená menej užívateľov v autách a to je to, čo tu všetci chceme. Ja možno také základné rozdelenie, ktoré sa možno moc nepoužíva, ale cestujúci, ktorí cestujú komerčnými dopravcami, by som nazýval zákazníkmi a cestujúci, ktorí cestujú dopravou verejnom záujme, sú občania, pretože je to, ten verejný záujem je daný výkladom z ústavy. Nie všetky naše relácie, ktoré máme, nie všetky práva, ktoré v ústave máme garantované, ako napríklad právo na vzdelanie, právo na dochádzku do práce, právo na zdravotnú starostlivosť. Nie všetky sú realizovateľné z toho dôvodu, že nie každý máme vo svojom bydlisku, vo svojej pešej dostupnosti inštitúcie, ktoré poskytujú tieto práva. To znamená, že nie každý z vás má v pešej dostupnosti školu, nie každý z vás má v pešej dostupnosti nemocnicu. A tu je vlastne sekundárna úloha štátu, aby toto právo zabezpečil práve prostredníctvom verejnej dopravy vo verejnom záujme. Aká je taká základná stratégia? Ja využijem to, že sú majstrovstvá sveta v hokeji. A ono je to celkom jednoduché, pretože ten cieľ je získať viac cestujúcich. Hej. Ako v hokeji je cieľ dať gól a nie do vlastnej brány, tak takisto v tej doprave je získať cestujúcich a čo najviac. Ja to porovnávam s takým predávačom hotdogov. Prečo je predávač hotdogov na kúpalisku úspešný? No pretože vie, čo robí. Všetky aktivity, ktoré robí na tom kúpalisku, podnikajú, vedú k tomu, že tí zákazníci k nemu prídu a tie hotdogy si kúpia. A naopak to, čo mu tých zákazníkov negeneruje, tak od toho dáva ruky preč, pretože to je zbytočne zabitý čas a zbytočne zabité investície. Čiže toto je potrebné naozaj zabezpečiť aj v tom prímeste, a nie len v prímeste, ale vôbec v udržateľnej mobilite. Nevybíjať sa na tom, čo nie je dôležité. Ja to troška možno preženiem v tejto časti slajdu, ale my častokrát máme problém definovať našu cieľovku a cieľovka udržateľnej mobility nie sú dnešní užívateľia udržateľnej mobility, pretože tí napriek tomu, v akom taký stav máme udržateľnej mobility na Slovensku, napriek tomu sú ochotní využívať tie služby, ale tá naša cieľovka sedí v autách. Čiže my vlastne týchto ľudí musíme nejakým spôsobom pozitívne motivovať k tomu, aby využívali služby udržateľnej mobility. No a teraz sa pýtam otázku, že prečo je vlastne udržateľná mobilita alebo prímestská doprava vôbec výzvou? Ja si pomôžem troška vedovo opäť a použijem model, taký veľmi jednoduchý, ktorý navrhol holandský ekonóm Leo Henrik Claassen.
a on vlastne tvrdí, že región sa skladá z mesta a z periférie. Keď to zoberiem na Trnavu, tak ten trnavský región je zložený priamo z mesta Trnava a z okolia, ktoré je zložené z rôznych menších obcí. A on definuje 4 štádia rozvoja tohto regiónu. To prvé štádium je urbanizácia, ďalšie suburbanizácia, dezurbanizácia a reurbanizácia. Urbanizácia je štádium, v ktorom mesto rastie rýchlejšie ako periféria. Suburbanizácia je opačné štádium, kedy tá periféria rastie rýchlejšie ako mesto. A potom samozrejme možná sa situácia, kedy ten celý región ešte stráca počet obyvateľov a vtedy sú to tie zrkadlovo tie ďalšie dve štádia, dezurbanizácia a reurbanizácia. Nebudem vás zaťažovať nejakými takýmito názvami. Ešte vám tu ukážem, ako vyzerá ten model úplne oficiálne v príslušných štúdiách. A že tie jednotlivé štádia sa delia ešte na fázy podľa toho, že čo kde rastie, čo kde nerastie. Ja tie plusky, mínusky tiež neovládam na spameť, pretože je to príliš veľa informácií, ale možno vám poviem len to, že tie 4 fázy, ktoré sú súčasťou suburbanizácie a dezurbanizácie, sú najhoršie fázy z hľadiska dopravnej obslužnosti. Hlavne tá štvorka, tie čísla si zapamätáte, ja používam tú farebnú schému aj v ďalších slajdoch. Hlavne tá štvorka znamená, že nám rastie región, ale mesto stráca počet obyvateľov, veľa ľudí sa sťahuje do tej periférie a tá periféria je osídlená veľmi riedko. A riedke osídlenie znamená veľmi veľkú výzvu pri obsluhe verejnou dopravou. Prečo? Tak to vysvetlím v ďalších slajdoch. Na úvod však ešte uvediem, v akom, aby to neboli len také teoretické veci, uvediem, v akých fázach, akých štádiách sa nachádzajú naše slovenské mesta a samotné Slovensko. Toto je prípad Slovenska. Takže vidíte, že od roku 1993 sa Slovensko presunulo z tej fázy dvojkovej, ktorá je relatívne v pohode z hľadiska nejakej obslužnosti, do tej štvorkovej, ktorá trvá dodnes. Ten graf, neviem, či vidíte dobre tie čísla, či je to v dobrom rozlíšení, ale v princípe slovenské mesta stratili niekoľko tisíc obyvateľov minulý rok, teda predminulý rok, kedy máme tie najčerstvejšie dáta. A naopak do periférie sa na celom Slovensku prisťahovalo vyše 10 tisíc obyvateľov. To znamená, že keď to zoberieme veľmi zjednodušene, máme 10 tisíc nových obyvateľov, ktorí v podstate sa dobrovoľne vzdali regiónu, kde majú dobrú obsluhu MHDčkov a sú odkázali na prímestskú dopravu, ktorá chodí raz za čas veľmi sporadicky a častokrát ľudia, ktorí žijú v tejto periférii, využívajú osobný automobil. To je Slovensko. Ďalej tu máme Bratislavu, ktorá je vo fáze číslo 3, ja to dám tak, aby ste videli tú poslednú. Trnava je vo fáze číslo 5, to znamená, všetko sú to tie fázy vývoja, ktoré spôsobujú, že ľudia utekajú do tej periférie a v tej periférii žijú v riedko osídlených oblastiach. Trenčín, Žilina, to je dokonca 4, Banská Bystrica je 5. A vidíte, že ten zlom začal niekedy v 97. a približne, keď to teraz tak preženiem, tu môžeme datovať ten vznik dnešného automobilizmu, ktorý sa v podstate dodnes rozvíja. Prešov, Košice. No a teda, v čom spočíva tá rozdielnosť v obsluhe? Tak veľmi zjednodušene, predstavme si obsluhu takéhoto mesta. Tá oranžová farba, to je zastávané územie. Sivá farba, to sú akože cesty. A predstavme si, že na tomto zastávanom území v takejto štruktúre sídelne nám žije 10 tisíc obyvateľov. V tom prípade obsluha bude veľmi jednoduchá. Máte dve zastávky, ktoré spojíte takouto linkou a viac menej väčšina ľudí, takmer všetci, majú pešiu dostupnosť na zastávku veľmi dobrú. A keďže tu býva veľa obyvateľov na veľmi malom priestore, tak aj tá prímestská tá doprava verejná tu môže chodiť v pravidelnom intervale. Chodí v pravidelnom intervale, chodí často, to znamená, že váš čas príchodu na zastávku nie je rozhodujúci s ohľadom na dĺžku vašej cesty. Je to zároveň aj veľmi pozitívne pre verejnú správu, ktorá tu objednáva dopravu, pretože tie autobusy alebo tá doprava vôbec nie je prázdna a takisto tí ľudia nie sú odkázaní na vlastníctvo osobného automobilu vďaka tomu, že môžu flexibilne cestovať, kedy chcú a kam chcú. Vidiecká obec je horšia. Opäť podobný príklad, s tým rozdielom, že možno na trojnásobnej ploche žije desatina obyvateľov a tu, keď postavíte dve zastávky, tak len nastane takýto problém, pri ktorom časť tej obce nie je obslúžená.
Zároveň tým, že tá obec má málo obyvateľov, tak je pochopiteľné, že ten autobus nebude chodiť veľmi často, pretože nebude voziť vzduch, aj tá verejná správa musí fungovať efektívne. A zároveň čím horší interval, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že ten človek bude vlastniť automobil, pretože ten čas príchodu na stávku je rozhodujúci vo vzťahu k ceste a k trvaniu cesty. Je rozdiel, keď prídete 5 minút pred príchodom autobusu, alebo 5 minút po a ten autobus má interval povedzme hodinu. No, aké máme možnosti? Ja to nazývam ešte tzv. Sofína voľba na periférii. Buď obetujeme ľudí, to znamená, že jednoducho budeme ignorovať tú časť územia, ktorá nie je obslúžená, čo nie je úplne správne, ale tých možností nie je veľa. Druhá možnosť je vytvoriť takúto zachádzku, to znamená, že ďalšie zastávky sa vytvoria a obslúžime plošne celú obec, lenže predstavte si, že takýchto obcí obsluhuje ten autobus povedzme 10, tak aký bude cestovný čas celého toho autobusu? Tí ľudia, ktorí žijú v tej poslednej, tak jednoducho budú cestovať autom, pretože autobusom by to bolo pomaly trikrát dlhšie. No a potom je tu takáto možnosť, že sa vytvorí taká vymetacia linka, ale samozrejme mzdové náklady sú v doprave najväčšie náklady a to znamená ďalší autobus a minimálne ďalších troch vodičov. Čiže tých možností nie je veľa, riešenie je samozrejme buď optimalizácia dopravných výkonov, tohto slova sa veľa ľudí bojí, ale častokrát ho ani nechápe. Optimalizácia dopravných výkonov neznamená, že keď máme napríklad v Bratislave 40 000 vozidlových kilometrov ročne, že z nich spravíme 35 000. Ale znamená, že necháme tých 40 000, ale jednotkové náklady na kilometr znížime. Potom je to obsluha vozidlami 8+1, spoľahlivosť železničnej dopravy, prehľadné linkové vedenie, pásmová obsluha, taktové uzly, bezstarostní zákazníci a doplnková výbava. Ja to veľmi skrátke zhrniem týchto 8 bodov. Doprava na zavolanie, to je experiment, ktorý bol spravený práve v Trnavskom samosprávnom kraji, spočíva v tom, že niektoré linky mali konečnú v určitej zastávke a vodič tam mal technologickú prestávku. Technologická prestávka nie je zákonná prestávka. On ju má preto, pretože musí čakať na odchod kvôli cestovnému poriadku, nie preto, že musí oddychovať. A tu sa navrhlo, že táto technologická prestávka by sa mohla využiť na to, že ak v ďalšej obci, ktorú už tá linka neobsluhuje, niekto bude mať záujem cestovať touto linkou, tak jednoducho vopred nahlási, že potrebuje touto linkou cestovať a ten vodič príde o túto technologickú prestávku, ale urobí kolečko navyše do tejto obce a obsluží ju. To znamená, že zvyšujú sa len náklady na pohonné hmoty, ktoré pri takomto výkone sú veľmi smiešné a náklady na znové náklady sú stále rovnaké. Funguje to niekde na Záhorí, tuto v Trnavskom kraji, medzi obcou Prietrž a Rovensko a Senicou, takže myslím si, že má to dobrú spätnú väzbu. Ďalšia vec je schematické vyzobrazenie. Nie je nič horšie ako to, keď chcete niekam cestovať a neviete, kam cestujete. Schéma je úplne základný komunikačný prostriedok voči cestujúcim, ktorý naozaj je povinnosťou, aby existoval. Ja osobne som robil pre Trnavský kraj schematické zobrazenie liniek, ale bolo to na analytické účely. Toto je len taká pracovná verzia, toto je skôr výsledok. Je to povedz prvé zobrazenie liniek v Trnavskom kraji na zastávkovej úrovni, pretože Trnavský kraj nevedel, kade mu chodia linky. Teda vedel, kade mu chodia linky a nemal to nikde znázornené graficky, takže len táto schéma bola robená na analytické účely, takže tá farebná škála nie je zvolená správne voči nejakým zákazníkom. Ale tiež to je jedna z možností, ako zatraktívniť verejnú dopravu. Ďalšia možnosť je spoliehať na dáta. Tuto napríklad máte Trnavský samosprávny kraj a izochrony z mesta Trnava, ktoré rešpektujú topologickú sieť, čiže vidíte, kam sa dostanete. Myslím, že to je každých 10 minút, tie jednotlivé pásma. Čiže je dobré, aby kraj, alebo teda ten objednávateľ vedel, kam mu chodia ľudia, kam to bude, ako dlho to bude trvať. Ďalšia z možností je obsluha vozidlami do 3,5 tony. Túto možnosť majú objednávateľa od roku 2019. De facto je to taxík o verejnom záujme. A nie je rozhodujúce, či má 2 miesta alebo 9 miest.
Na Slovensku máme dva druhy osobnej dopravy, je to autobusová doprava a taxislužba. Čiže toto je vlastne taxislužba vo verejnom záujme s tým, ale že objednávateľ napríklad menšie obci môže zriadiť právnickú osobu, ktorá bude mať všetky tie príslušné povolenia, ktorých je podstatne menej ako v prípade autobusovej dopravy a zároveň ten vodič je lacnejší, to vozidlo je lacnejšie, prevádzka tohto vozidla je lacnejšia a môže fungovať, že povedzme bude voziť ľudí na železničnú stanicu a do intravilánu. Ďalej je to spoľahlivosť železničnej dopravy, to som si dneska ráno otestoval, pretože rýchlik do Trnavy meškal. Ide v princípe o to, že my musíme naozaj poznať našu cieľovú skupinu. Ak cestujete, povedzme, z Viedne do Washingtonu, tak určite si nedáte stretnutie 5 minút po plánovanom prílete. Pretože je logické, že to lietadlo môže meškať z rôznych dôvodov aj hodinu, aj dve. A vy ako cestujúci to akceptujete, jednak inú možnosť nemáte a po druhé, samozrejme, stáva sa to. To isté platí v menšej miere aj pri cestovaní napríklad z Bratislavy do Londýna a to isté platí v určitej miere aj cestovanie Eurocity vlakom, ktorý povedzme ide z Berlína do Budapešti. Tento vlak väčšinou mešká, takže to je pochopiteľné. Ale ak vám mešká vlak, ktorým chodíte každý deň do práce a jeho jazdná doba je 20 minút a ten vlak mešká každý deň raz 15 minút, potom 30 minút, tak potom takýto vlak je pre vás zbytočný. U nás sa častokrát deje to, že Eurocity vlak, ktorý mešká 4 hodiny, tak na Slovensku nemôže ani minútu naprať meškanie. To znamená, všetky osobné vlaky dáme na vedľajšiu kolaj, pretože tie sú nepodstatné. Tých 10 000 ľudí, čo cestujú povedzme do hlavného mesta, to je vedľajšie, ale Eurocity vlak, ten nesmie meškať. Čiže takáto prioritizácia je dôležitá, naozaj by sme si uvedomili, že práve tá prímestská doprava, ten osobný vlak nie je nejaký podradný, ale práve naopak, ten má ďaleko vyššiu prioritu, ako mal mať povedzme vlak, ktorý ide naprieč kontinentom. Ďalej je to prehľadné linkové vedenie. Toto, čo vidíte, je cestovný poriadok z roku 2013. Ja teda neviem, a ja som pravidelný cestujúci v verejnej doprave a je to moje hobby, môj koníček, moja práca, ale vylúštiť, keď takýto autobus ide, je naozaj umenie, všetky tie poznámky, čo tam sú. A teraz si predstavte, že toto ukážete niekomu, kto je zarytý užívateľ osobného automobilu. No, otočí sa napäť a pôjde radšej autom. Takže máme už samozrejme aj príklady pozitívne z Bratislavského kraja, kde sa používa prehľadné linkové vedenie, kde sa používajú takéto označenia trojciferné, kde sa používa ten cestovný poriadok, ktorý je známy z MHDčky, ktorý naozaj má svoj zmysel. Ďalej je to pásmová obsluha, ktorú som spomínal, to znie veľmi vedecky, ale vôbec to nie je žiadna veda. Ide o to, že napríklad funguje to na Slovensku, zavádzame to postupne v ďalších oblastiach, ale zatiaľ to funguje na tej južnej trase, ktorá ide Bratislava, Dunajská a Komárno. Ide o to, že cestujúci, ktorý ide z Bratislavy do Komárna, nebude predsa cestovať tak, že bude stať na každej zastávke, pretože by ten čas trval veľmi dlho. Tak to funguje podobne ako takéto výťahy v mrakodrapoch, že jednoducho ten vlak ide z Bratislavy do Dunajskej stredy ako nejaký expresný a potom za Dunajskou stredou ide pekne po každú zastávku až do Komárna. A ten vlak, ktorý je do Dunajskej stredy, tak ten zase ide každú zastávku len do Dunajskej stredy. To znamená, že svojím spôsobom nahnievame cestujúcich, ktorí cestujú, neviem, z Komárna do Kvetoslavova, ale tých je naozaj menšina. Takže ten bude musieť prestupovať. Vždy je to o kompromisoch, vždy niekto niekomu je uškodené a niekto má nejakú výhodu a cieľom tej verejnej dopravy je to, aby tá skupina, ktorá má nejakú výhodu z nejakej zmeny, bola väčšia ako tých, ktorým je uškodené. Taktové uzly, to je veľmi pekná vec, ktorá sa postupne zavádza. Ide o to, že napríklad do Košíc prídu vlaky zo všetkých smerov, prídu autobusy zo všetkých smerov v nejaký presne stanovený čas. Ľudia sa pomiešajú, vymenia a v nejakom čase to odíde. To znamená, že aby ste čo najmenej čakali. Takto vyzerá grafikon taktového uzlu. No a potom sú to bezstarostní zákazníci. Viete, sadnete do auta a idete. Ak idete prímestskou dopravou, musíte prísť k vodičovi, musíte mu dať tie korunky, musí vám on naťukať tam do toho strojčeka, kam idete a tak ďalej. Tak to funguje stále na väčšine Slovenska. A to nie je dobre, pretože keď si predstavíme hypotetický stav, že by teraz všetci ľudia začali chodiť prímestskou dopravou, tak tá má najväčšie meškanie. Pretože nastúpi jeden cestujúci, vodič ho musí vybaviť, nastúpi druhý cestujúci a teraz ten autobus stojí v tej zastávke 10 minút len preto, že nastupujú cestujúci. To je ten paradox, že čím viac cestujúcich, tým viac stojí ten autobus. Takže toto je naozaj možno taká výzva do budúcnosti aj pre tých dopravcov, aby naozaj robili riešenia, kde ten cestujúci bude nastupovať a cestovať bezstarostne a ten nástup cestujúcich bude veľmi rýchly. Možno zaujímavosť v dopravnom podniku. Priemerný nástup na zastávke trvá 20 sekúnd a v prímestskej doprave to je asi 4 až 5 minút. Takže
No a doplnková výbava samozrejme už dneska je samozrejme mať klimatizáciu, Wi-Fi, tónované sklá, miesta pre zdravotne postihnutých, pretože to všetko prináša tomu cestujúcemu nie že nadštandard, ale ten štandard, ktorý dneska v autách má. A pokiaľ chceme, aby cestujúci cestovali osobnou dopravou verejnou, tak je dôležité, aby poskytli tí prevádzkovateľa tie štandardy, ktoré dneska v aute má. Ďakujem za pozornosť. Ani nechoď dole z pódia. Ďakujem veľmi pekne. Keď som ťa počúvala, Vlado, tak som si uvedomila, že keď som pozorovala, aké veľmi dôležité je vizualizovať dáta, vizualizovať veci, lebo a robiť to príjemným spôsobom, atraktívnym spôsobom. Takže to bol len koment, nie žiadna otázka odo mňa. A spýtam sa, že či nejaký komentár, podnet alebo otázka z publika, poprosím, ak máte, tak zvihnite ruku. A máme tu pripravený mikrofón. Výborne, Janko Roháč vzadu sa hlási a už smeruje mikrofón k tebe. Nie je otázka, ale že vedel by si v tých jednotlivých kategóriách ukázať, čo tam môže byť úloha cyklodopravy pri tých jednotlivých kolónkach, tých 8. Len tak narýchlo, ako čisto pre uvedenie do problematiky. Ak môžem troška teraz odbočiť z takého oficiálneho, oficiálnej línie, možno z takej roviny snov a ideálov, tak ja si myslím, že rola cyklodopravy v tých intravilánoch miest je plniť verejný záujem. Dnes sa moc nezamýšľa nad tým, že by cyklodoprava bola vo verejnom záujme, ale myslím si, že práve v tých lokalitách, kde ľudia sú odkázaní na osobné automobily, ako som to uviedol, hlavne teda na tej periférii, či už z hľadiska dochádzky, ktorá je v rámci tej obce, alebo dochádzky na najbližšiu stanicu, alebo zastávku, by táto cyklodoprava mala byť vo verejnom záujme. Takže myslím si, že tam je rola cyklodopravy a budem rád, ak sa téma k tomuto začne pomaličky otvárať, že teda máme tu aj nejakú cyklodopravu, ktorá nie je len vec nadšencov, ale je to verejný záujem. Vidím zvinutú ruku Janky Pavlikovej, takže poprosím túto v strede, keby mohol priputovať ten mikrofón. Ďakujem. Ja sa chcem opýtať, keď hovoríme o cyklodoprave a nejakých kombináciách, tak mi tam príde ako veľmi logickú voľbu vlak. A to je niečo, na čo zatiaľ tie samosprávy, či už regionálne, lokálne, nemajú dosah. Čo sa musí stať, aby regionálne, napríklad regionálne samosprávy mohli vo verejnom záujme zazmluvniť aj iných ako toho jedného štátneho dopravcu, čo by asi hodne pomohlo k zvýšeniu toho štandardu aj motivácie, aj možno počtu cestujúcich, používajúcich tú verejnú dopravu? To je veľmi komplexná otázka, nech sa páči. Tak ono v podstate železničnú dopravu objednáva len štát, to regionálne samosprávy nemajú túto možnosť, respektíve majú možnosť, ale nemajú na to finančné prostriedky. Určite kľúčové je, aby regionálny objednávateľ, teda tá vúcka alebo to mesto, do svojich zadávacích podmienok, do svojich zmluvných podmienok dalo požiadavku na to, aby tie vozidlá mali a boli pripravené na transport cyklistov a vôbec bicyklov. Čo týka štátu, tak tam to nie je úplne optimálne, ale dá sa cestovať na bicykli vlakom. Ako veľký problém ja osobne vnímam vo vlastnom rade, teda na ministerstve to, že keď je niekde nejaká výluka a ten vlak obsahuje teda väzie nejakých cyklistov s bicyklom, tak teraz prestup na autobus bicykel neakceptuje. To je taký najväčší problém, ktorý máme, ale komunikujeme to s našim dopravcom a tiež máme nejaké zmluvné vzťahy s ním, takže nie je to úplne jednoduché. No a tí prímestskí dopravcovia, teda objednávateľia, by mali toto brať na zreteľ. Aby, povedzme, nenastala situácia, kedy skrz nejaké šetrenie, alebo to je, by som povedal, až taká nerozvážne šetrenie, aby objednali, povedzme, autobusového dopravcu, ktorý má vysokopodlažné autobusy bez možnosti cestovania, nielen bicyklov, ale aj, povedzme, vozíčkárov.
Ďakujem. Pozerám sa, že či ešte nejaká posledná otázka, takže toto z prvého radu, nech sa páči, poďte. Ďakujem pekne. Ja sa chcem spýtať, nespomínali ste vlastne mobilitu ako službu, súvisí to s tou nejakou jednoduchosťou využívania tej dopravy. Kto v našich podmienkach by mal byť možno koordinátorom, kto by to celé mal nejakým spôsobom zastrešovať, tak aby ten užívateľ tej verejnej dopravy vedel presadať z možno bike-sharingového bicykla na vlak, na autobus, možno využívať nejaký car-sharing a podobne. A druhá vec, že akým spôsobom vlastne je možné vôbec zosúladiť tie, aby nechodili paralelne tie prímestské vlaky s autobusmi a podobne. Ďakujem za otázku. Určite to záleží od toho, v akom vývojom stupni integrácie sú jednotlivé regióny na Slovensku, ale myslím si, že na konci dňa by to malo byť ministerstvo spolupráci s nejakými integrátormi verejnej dopravy, ktorých na Slovensku už začína nejaký vznikať. Máme v Bratislave integrátora, máme v Žiline integrátora, máme integrátora na východnom Slovensku. Čiže títo integrátori má byť tí nositelia a ministerstvo by malo koordinovať, aby to bolo všetko celoštátne jednotné. Viem si napríklad predstaviť v Bratislave, čo máme IDS-ku, že povedzme by bike-sharingové služby boli súčasťou predplatného lístka. To znamená, že keď máte električenku, tak môžete ísť na bike-sharing. Ale vravím, ono sa to rieši v nejakom stave, určite tu zástupcovia Bratislavy budú vedieť povedať viac. A ono to nie je až také jednoduché technologicky. A plus ešte máme nejaké verejné obstarávanie, čo je proces na dlho. Vďaka. Posledný komentár z mojej strany. Ty si pripomenul slovičko verejný záujem. Ja možno pre zástupcov samosprávy v publiku poviem, že moja skúsenosť osobná z participačných procesov, keď sa spýtujeme ľudí, že akú dopravu si predstavujú v meste, tak v tom prvom rade prichádzajú veľmi často úvahy o tej najpohodlnejšej pred domom parkujúcimi autami a iné veci. Ale ako náhle my povieme, že pozor, zvažujte verejný záujem, a že toto je na stole a že o týchto o niektorých veciach nebudeme diskutovať, byť bicykle, bicyklová doprava, tak vtedy zrazu sa tá diskusia a výstupy z tej diskusie sa menia. Čiže aj participačné procesy môžu nastaviť svoje rámce, keď nechceme ísť cestou k skupinovému alebo individuálnemu, niekedy nie vhodnému záujmu. Tak, Vlado, veľká vďaka, ďakujem ešte raz. Ďakujem.